Osobne som navštívil najväčší zábavný park v Európe. Vyskúšal som si rôzne kolotoče od tých najľahších, ktoré boli úplne easy, až po tie najťažšie. Napríklad Hyperion má najväčší drop v celej Európe. A poviem pravdu, ja mám strach z výšok a musel som sedieť v prvej rade. Toto video bude veľmi špeciálne, takže budem rád, ako podporíš veľkým lajkom. Príjemnú zábavu prajem. Ak ešte nemáš vianočný darček, tak určite choď na asimister.shop. Nájdeš tam moje nové mikiny, nové zimné čapice, plišákov, lopty a samozrejme fingerboardy. No nič, poďme na video. Ako ste mohli vidieť podľa intra, dneska sa nachádzam v najväčšom zábavnom parku v Európe a budeme testovať kolotoče od najľahšieho po najťažší. Ale dneska tu nie som sám. S mojou priateľkou Monikou. Som pripravená, ready, steady, go! Ivka. Teším sa! Monikina sestra Lucia. Ideme sa rozbiť! A z Denisa. Ideme na to! Musím ale povedať hneď na začiatok, že sa bojím výšok, takže mi držte palce, aby som to všetko zvládol. Na prvý kolotoč, ktorý ideme, sa volá Frida. Je to také úplne niečo na rozohrete, samozrejme, mám GoPročku, takže všetko uvidíte, všetko je pripravené. Monika, tešíš sa? Ja sa bojím. Čoho sa bojíš? Taká rada. Ale však to je iba začiatok teraz toto. Však práve, že začiatky bývajú ťažké, kým sa človek rozbehne. Na konci budem na tom najväčšom a budem za najväčšiu gangsterku. Spomeňte si na tieto slova, čo teraz hovorila Monika, lebo my prídeme k tomu najväčšiemu kolotoču a tam ja dám tento prestrih, presne tento. Naša prvá jazda, takže uvidíme, ako to bude vyzerať. Ježiš, ja sa už začínam báť. A ja mám bobík. Ja sa začínam báť, mama. Ja sa bojím výšok, prečo som na toto išiel? A počkaj, prečo to brzdí? Joj. Ty kokos, to je rýchlosť. Dobre. A teraz... Ty kokos, to je normálne GTA 5 skill test. Urobím stres malým deťom, počúvajte to, čo budem hovoriť. Ty si blázon. Ojej. Dobre, a zase lupik. Poď. Jej! Normálne wallride. A ideme. Poď. Čo povieš? Bolo to super. Samozrejme, dal nám to aj fotku, hej, aké má Monika vlasy. OK, toto bola naša prvá jazda, bolo to celkom také slabé, je to také na rozohriatie, dosť by to pripomínalo GTA 5 skill test. Uvidíme, čo nás čaká ďalej, babi. Toto bol slabý čajový odvar, ale podľa mňa neskôr hodíme aj bobíka. Pokračujeme ďalej a ideme teraz na lepší kolotoč. Ideme teraz na ďalší kolotoč, ktorý sa volá Abyssus. Má to byť dosť strašidelné, uvidíte nejaké lupy. Takže toto bude taký poriadny GTA 5 skill testík. Uvidíme, ako to dopadne, teším sa na to. Mama! Mami! Ja už som sa prežehnala. Toto je pre content, Pane Bože. Pane Bože. Pane Bože. Pane Bože. Mama! Ja sa vnášam tej sedačky! Let's go! Jaj, toto neznášam! Jaj! To je proste... Jaj! Ne, už stačí. Dobre, koniec. Hovorím, skill test v reálnom živote GTA 5. Odepni teraz pás. Ja nebudem odepínať pás. Cíko.
Ja sa cítim ako kozmonaut. Chcem sa vás opýtať, páčia sa vám takéto videa? Ak áno, tak dajte na toto video like. Keď toto video bude mať veľa lajkov, tak navštívim aj iné zábavné parky, pojem do Ameriky, do Ázie a všetko to pre vás natočím. Takže podpor toto video lajkom a my budeme mať novú sériu. Práve som začal GTA 5 skill test v reálnom živote a poviem pravdu, strašne sa mi trasú ruky, srdce mi bije, toto bol naozaj adrenalín, bolo to super a asi na to poviem ešte raz. Tu som ja úplne dosratý a Monika tiež úplne tam vrešti. No čo, aké pocity? Už začína mať bobík. A vieš o tom, že toto je iba taký stred? Ešte väčší bobík začína na mňa prichádzať. Poďme radšej na ďalší kolotoč. Celý rok hrávam GTA 5, robím skill testy, sú tam rôzne rampy, loopy a tak ďalej. A teraz poprvýkrát som si to zažil v reálnom živote a musím povedať, že to bola naozaj sranda. Akipa je ďalší kolotoč, takže uvidíme, že vraj mi teraz povedali, tento kolotoč ide dopredu, ako vždy, ale samozrejme pôjde aj dozadu, takže na takomto kolotoči som nikdy v živote nebol, takže ideme to otestovať a snáď sa nezaserem. Ako vždy, do prvej rady sadáme, všetko pre content. Jednak sa to spúšťa. To ide a nie. Ty kokos. Takéto kolotoče neznášam. Ani ja, to bude vieš aké rýchle. Joj. Mama! Mama! Pohode. Pohodička. Turbo boost. Turbo boost. Let's go! Joj! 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 Toto je v pohode! Toto je divné! Toto je divné! Toto je divné! Že? Ale je to sranda! Je to sranda! Ale teraz sa počujete normálne, keďže ideme po spiatku. Ja nemám slov, Ja už nevládzem. Už je toto posledný kolotoč, dúfam, len sme začali, že? Tento kolotoč nebol až taký strašidelný, ale bolo to super, veľmi sa mi páčilo. Skoro som do chlapca nabúral. Veľmi sa mi páčilo, že sme išli aj dopredu, aj dozadu. Takže neviem, či na to poviem ešte raz, ale môžeme ísť na ďalšie kolotoče. Akurát ideme na kolotoč, ktorý sa volá Mayan. Ide o to, že budeme mať voľné nohy, nebudú pripevnené, takže na takomto kolotoči som ešte nebol, takže som na to naozaj zvedavý, ako to dopadne. Takto vyzerá vchod, vyzerá to ako nejaký taký aztecký zámok a hen tam hore, takto zazumovaný, vidíte, že ľudia už idú a nohy majú vo voľnom páde. Na takomto kolotoči som ešte nebol, takže uvidíme, ako to samozrejme dopadne. Uvidíte taktiež moje recenzie a moje hodnotenie a niečo po polsky smačného do tego zajebište. A akurát prichádza ten typek je nejaký znúdený. Toto je nejaké divné. Veci som si odložil, s Jukou ideme. Si kokino. Ježiš, mi kríže odfúkne. Páne Bože, už ideme. Mamina. Kríže mi odfúkne, fúka mi na kríže. Ty kokos, to je výška, pozerajte na to. Ešte to tak ukážem. Ideme teraz hore. Celý zábavný park je vidno, snáď mám dobré GoPročku. Páne Bože, to je drop. To je drop. Ja už chcem ísť preč. Fú. Let's go, let's do this. Let's go, toto je super. Ježiši Kriste! Ja som myslel, že si nohy odfajčím, ale ideme bomby. Mária robí nohy dopredu. Toto bolo super! Júbka, čo hovoríš na to? Stopka! Toto bol zatiaľ najlepší kolotoč, čo sa mne najviac páčilo. Toto bolo fakt mega, extrém. Monika, tešíš sa na Mayan? Ty kokos, úplne najviac na svete neuveríš, ale už odpočítavam minúty, že kedy tam konečne pôjdem na ten voľné nožky. Monika je vyhypená, ale natočí mi po kolotoči a som zvedavý, jak bude vyzerať. A akurát tam hore sú naši kamoši. Zakývajte! Na tomto som bol ináč v Taliansku a nebol to veľmi príjemný pocit. Vždy som sa pozeral pred seba. Nikdy sa nepozerajte dole, keď si na to. Nič moc, 20 minút by som na toto nestal. Toto je zabijak, lebo tuto máš najviac útačok za sekundu. Mega mix. Typek iba stlačil play a odišiel. Zajebište! Smačného do tego!
Monika, no čo hovoríš? Vyhajpená? Bol to najlepší kolotoč, na ktorom som doteraz bola. Najlepší, úplne top. Ale točí sa mi trochu hlava. Poviem pravdu, mne je trošku nagrcanie, ale tak zvládli sme to, hovorím. Tento zábavný park je GTA 5 skill testy v reálnom živote. To bol mega. Aspoň je vidno, že ja si ten kolotoč užívam. Akorát ideme na túto formulu. Monika už nechce moc ísť. Vôbec nechcem ísť, nie som o tom presvedčená. Ja ale som, lebo chcem tu otestovať každý jeden kolotoč. Mám rád formulu. Sú to nejakí formuloví fanúšici? Môžete napísať dole do komentárov. Samozrejme GoPro na sebe. A zase prvá rada. Máme tu rôzne lupy. Takže to bude nejaká veľká rýchlosť. A je to úplne iné, keď sedíte v prvej rade, ako keby že sedím v tretej alebo štvrtej rade. A pri každom jednom kolotoči prekonávam svoj strach. Musím ale povedať, že sme vychytali na celko v pohode, lebo ešte tu nie sú také rády, je piatok, takže je tu ešte tak fajn. Ale neviem si predstaviť, čo to bude zajtra sobotu. Príde sa veľa strašne deciek, otvárajú sa tu nejaký nový zábavný park, akože iný, s nejakými detskými blbostiami, takže zajtra to tu bude pretlak. Ako vždy, ideme do prvej rady, aby sme to odpálili. Takže formula, uvidíme, či to bude mať také zrýchlenie ako formula. A on sa to tam potom rozbehne. Ale ten dým je super, tešíš sa? Strašne sa bojím. Hádzame do tunela víťazov! Hej, kokos, normálne pit stop. Ježiši Kriste, štartujeme. Prečo to spomalilo? Jej! Toto bolo nepríjemné, toto bolo hnusné. Pač vego do tego! No to je to, Že odepni teraz pás. Odepni pás, Monika, no čo? Mne letela mucha do oka. Toto bolo dosť také v pohode, nebolo to nič strašné, ale strašne sa mi páčilo, že som zdvihol ruky, takže som trošku ešte pocítil taký nepríjemný pocit v žalúdku, ale ideme sa pozerať na fotky, lebo tie fotky budú naozaj zaujímavé. A komu tu vletela mucha do oka? Však nevidíte, jak vyzerám. Ja, Monika úplne sa bojí a ja som precítil tú rýchlosť. Let's go! Za mňou sa nachádza Hyperion, čo je najrýchlejší a najvyšší kolotoč v celej Európe. Veľmi sa bojím, lebo hovorím, bojím sa výšok, takže ja neviem, ako to prežijem. Samozrejme, vy to všetko uvidíte. Teraz akurát prišiel, my ideme tam a uvidíme, či sa im podarí ísť do prvej rady, keďže je tam čakačka hodinu. Takže teraz my budeme čakať hodinu v rade. Chádzame na Hyperion. No čo, Monča, tešíš sa? Extrémne sa teším, som plná adrenalínu, poďme na to. Najrýchlejší kolotoč, najvyšší kolotoč v celej Európe. Uvidíme, ako to dopadne, zatiaľ iba kráčame. Kámo, ja sa tak bojím. Hlavne ja sa bojím výšok, ale musím to prekonať. Hej. Som pripravená. Joj, Maria. Ježi, Maria. To je super, to bolo super. Paráda! Paráda! Dobre, dobre, zvládame. Aupe, jaj! Aupe na konci. Aupe, jaj! Jaj! Toto bolo tak strašne super. Práve sme boli na Hyperione a fakt najrýchlejší a najnebezpečnejší kolotoč v celej Európe. Musím povedať, že trošku som čakal viac, ale bolo to super. Bol tam ten pocit, že taký bestiažový stav, že mi ako keby, že som vyletel z tej sedačky, takže bolo to niečo také, čo som ešte nezažil a bolo to naozaj fakt, že super. Babi, čo hovoríte na Hyperion? Bolo to brutálne, úžasné, akože brutúska energie, máme toľko, skoro... ale bolo to super.
Lucia, ukážte fotky. Tu je Lucia a ukáž nás. Tu je Monika a tu som ja. Woo! Takže v podstate sme otestovali predposledný najsilnejší kolotoč, teraz nám ostáva ten posledný, ten najhorší čo je a uvidíme ako to dopadne. Snáď to nebude také hrozné ako toto a snáď to bude ešte viac nebezpečnejšie ako toto. Ďalšia vec, na ktorú ideme je táto Zadra, je to takáto oldschoolová húsenková dráha. Má to byť jedna z najstrašidelnejších dráh v tomto parku. Uvidíme ako to dopadne, že vraj to vrzgá a tak ďalej. Akurát teraz vidíte, že ľudia idú hore. A toto je jeden z najväčších dropov v celom parku, takže teraz je to zazumované. A normálne sa bojím, ale poviem pravdu, neviem, či ja pustia do prvej rady. Kvôli tomu, že tento kolotoč je veľmi vyťažený a je tam veľmi veľká rada. Takže pozerajte na to, na ten drop. Let's go! Pokúsim sa dostať do prvej rady a uvidíme, ako to dopadne, či ma tam pustia alebo nie, takže držte palce. Keď tak budem v druhej alebo tretej rade, to je jedno. Najrýchlejší kolotoč, čo tu je. Normálne sa bojím. Bude to naozaj adrenalinová jazda. Zažili sme si to všetko od začiatku. A toto je veľkolepý koniec. Tomuto hovorím smrť v očiach. Hrá vám tu epická hudba. My štyria sme pripravení ísť na smrť. Ja som 5. Ale čo pre vás neurobím, takže ako vždy, poďme tam. No už to začína. Kámo, toto bude najväčší drop, na ktorom som v živote bol. Ja som na tomto vôbec nemal byť. To bolo? To čo bolo? To čo bolo? To čo bolo? To už je koniec, dúfam. Na konci budem na tom najväčšom a budem za najväčšiu gangsterku. Toto bolo fakt mega. Myslel som si, že pri mojej váhe vyletím preč, ale prežil som. Bolo to fakt super. Fakt mega. Akurát som prežil Zadru, čo je najrýchlejší a najviac šialenejší kolotoč. Bohužiaľ, nesedel som v prvej rade, lebo je tam rada na 2 hodiny a to sa mi fakt nechce kvôli tomu stať. Akurát ideme teraz na tento kolotoč, má nás to otočiť takto 3-krát, mám aj GoPročku, takže uvidíme ako to dopadne. Monika to natáča, vy všetko uvidíte ako ja vidím, takže poďme na to. OK. Joj. Ináč, najhorší kolotoč som si teraz vybral. Pane Bože. Wow. To je turbo speed, Ježiši Kriste. Wow, let's go, teraz ideme prvý loop. Turbo speed. Prečo nelupujeme sa? Prečo sa nelupujeme? Wow. Dobre. Ty vole, to je ale výška, kapo. Ja už kápem, čo robíš. To je ale výška, kapo. OK. Joj! Joj! Prečo ideme po spiatku? To som nečakal. Jaj! Zdenu, ty si ma porobil! Ale držím sa stále. Ježiši Kriste, ne. O môj Bože. O môj Bože. Joj! Toto je horšie. Kapo, toto je horšie. A my v pohodičke. Pohoda, rís. Ne, to zrychlilo. Prečo to zrychlilo? More. Nezrychluj. Jaj! Ty kokos! Celý život som sa bál kolotočov, celý život som na to nechodil. Je to mega, ale už by stačilo ináč. Toto som presne povedal. A už sa aj skončil. To majú presne vypočítané. Jaj, ty kokos! Mne sa extrémne točí hlava. 360 sme to otáčali. Akože dobrý kolotoč. Choco Chip Creep je ďalší kolotoč, takže ideme sa tam pozrieť. Má to byť skôr pre deti, takže uvidíme, ako to pôjde. Poďme si zajazdiť aj na detskom kolotoči. Sme na nejakom detskom kolotoči, takže... Alebo? Ale ešte nestrácaj nádej. Dočkaj času, jak asi Mr. Klasu. To je naše porekadlo. Spekt. A čo? A nič? Let's go! Yeah!
Počívaj dozadu. Ruky hore, daj! Ježiš, ale to sa dobre nakláňa. Ty kokos. Celko pohode kolotočík. Počkaj, tak toto bude banger. Joj! Zatočka ďalšia! Ty kokos. Ideme, pohode. Dosť dobrá jízda. Dosť dobré. Ale každopádne dúfam, že ste si to video užili. Ak áno, tak nezabudnite like a možno na budúce pôjdeme do Ameriky, kde otestujeme iné kolotoče.